Občianske združenie Ženy Spiša zorganizovalo po prvýkrát v koncertnej sieni Reduty v Spišskej Novej Vsi koncert Hudba spája. Išlo už o 3. ročník tohto projektu, ale prvé dva boli doposiaľ organizované v Spišských Vlachoch. Hlavnou myšlienkou tohto projektu je vlastne prinášať ľuďom hudbu, ktorú robia jednotlivci zo Spiša z regióna, o ktorých možno, že ani títo tu naši krajania nevedia, k ním domov, respektíve čo najbližšie. To znamená, že chcela som, aby jednotlivci, ktorí sú známi v zahraničí alebo v širšom regióne alebo v iných častiach Slovenska, priniesli domov tú svoju hudbu a svojim krajanom, aby sme v podstate vytvárali jedinečnosť aj po tejto stránke tohto nášho kraja. Zameranie tohto ročníka koncertu bolo na hudbu sveta. Pozvanie prijali 4 hudobné telesá, pôsobiace na Spiši, ako aj v okolí. Boli to hudobná skupina Akustika, dýchová hudba Vlašanka, rodáci z Markušoviec Markušovce Boys a známa speváčka World Music na Slovensku Veronika Rabada. Všetci účinkujúci hudobníci a speváci si tento večer užili naplno, čo ocenilo publikum. Budeme hrať pesničky, ľudovú pesničku a potom niečo z našej tvorby a niečo také trošku šmrcnuté do ľudova. A v tom našom žánri sa budeme hýbať v tom takom ethno world, trošku moderné. Ako moderné v rámci aranž. Novinka je asi to, že stále hrávam v celej zostave bubny, basa, akordeón, husle, cymbal a teraz sme tu v takej akustickej verzii. Aj lepšie kvôli tej sieni to asi bude lepšie, že bicie vynechať v tomto prípade. Voláme sa aj Akustika, to vyplývalo ten názov z toho, že sme začali ako trio, sme hrali kontrabas, gitara, spev a kachón a tak sa to postupne rozvíjalo, že nás bolo až 12 niekedy v kapele a keďže budeme dnes hrať takej menšej zostave, že budeme hrať 4, inokedy hráme 9 ľudí väčšinou, tak to je veľká kapela. Hráme 4, tak sme vybrali také pesničky, ktoré sa dajú zahrať takto, tak budú takéto naše staršie tracky asi, tak by som to povedal. Hráme po slovensky naše piesne, snažíme sa robiť piesne o prírode, o spolužití, o láske a rozumejú tejto hudbe, myslím si, že všetky generácie, tak tým sme takí zaujímaví. Ďakujem, matka, za to, že dávaš mi veľa, dávaš mi viac než ty. Prepáč mi, matka, už si to uvedomujem, že beriem viac než ty. V Spišskej Novej Vsi sme prvýkrát. Dosť často vystupujeme v Bardejove, v Bardejovských kúpeľoch. Ďalej v Spišských Vlachoch, pravidelne na dňoch mesta, tak ďalej. Ale vystupovali sme už aj v Rudňanoch, alebo v Poľsku, v Česku. Sme dýchovka, ale väčšinou nehráme to, čo klasické dýchovky hrajú. Ľudia očakávajú polka, valčík, pochod. A v našom repertoári nájdete naozaj rôzne veci od IMT Smile, Kandračovcov. Dokonca dnes budete mať možnosť počuť Havanu alebo Moment in Time od Whitney Houston, ale sú to vlastne orchestrálne verzie. Tak my sme už dlho na scéne, takže hráme už 3 roky, 4 roky. Tak budeme hrať 3 pesničky, ktoré sa volajú Gas, Láska moja a nejaký Foxter. Dobre sa tu hrá, len tu je také ozvučenie, také hlasno ozvučenie, echo tak. Zatiaľ akustika vyzerá fajn, vidíme aj kapela Akustika, ale uvidíme, ako sa to naplní, ako to bude znieť celé. To je všetko záleží od toho, že sa trošku zmení akustika. Ale krásna sieň to je. Ja to viem úplne oceniť, keďže pracujem v divadle ako operný spevák v Košiciach, tak mám rád takéto sály a takéto priestory. Možno, že to nie je úplne vhodné na takýto typ koncertu, keďže to ozvučenie to je také veľké, skôr je to na takú klasickú hudbu alebo na niečo také, ale myslím, že to bude super. Nebol som tu nikdy v tejto sále. V divadle som bol viackrát už, ale tu som nebol ešte nikdy, takže si to veľmi užívam. A myslím si, že každý si nájde to svoje, lebo aj po minulé ročníky sme sa snažili o
pestrosť programu, to znamená, že každý si našiel toho svojho interpreta, kvôli ktorému povedal, že ten koncert stal za to. A myslím si, že aj tí, ktorí nenaštevujú alebo si myslia o týchto koncertoch, že to nie je pre nich, si nájdú to svoje.